Dobré ráno. Ja už tu stojím takto pripravený s týmto krásnym autom, nádherným, vyčisteným a idem na zraz. Ale aký a kam si povieme za volantom. Dobrý deň. Tak ja vás zdravím spoza volantu našej krásnej RS3 a momentálne som na ceste do Prešova, kde sa dnes bude konať Automoto Festival Bokypovič AM a hneď ako prvé by som chcel povedať, že je to v úvodzovkách kontroverznejšia akcia. Pre mňa nie, ale pre veľa komentujúcich je to kontroverznejšie, a to z toho hľadiska, že boli tam nejaké komentáre, že niekto od niekoho skopíroval veci a tak ďalej. Ja som tam bol zavolaný a keďže som bol dlžníkom ešte Bokyho, čo je organizátor tohto zrazu, tak sme sa niekedy asi tak pred rokom dohodli, že keď bude robiť nejakú akciu, takže mu pomôžem s propagáciou a budem na nej účastný. A to z jedného a prostého dôvodu, a to je ten, odhliadnúť od všetkých hejterských komentárov, kto koho kopíruje a tak ďalej, tak vlastne na tomto aute mám urobené úpravy, karbonové sane, výfuk a všetko sa to robilo u Bokyho v garáži s tým, že hovorím tak, ako sme sa dohodli, že ja mu potom pomôžem s propagáciou, tak on v podstate nezobral za to žiadne lovky, peniažky, takže ja sa mu chcem týmto ešte raz veľmi pekne poďakovať, že bol súčasťou tejto úpravy a moja vďačnosť vyvrcholí tým, že dnes budem vlastne na tom evente. Takže padali tu komentáre na mojich streamoch, že na charitatívnu akciu neprídem, ale tu, kde sa vyberá vstupné, prídem a že som zapredaný a neviem čo všetko. Máte tu dôvod a že prečo tam idem? Ja bežne na nejaké zrazy nechodím. Nemám na to jednak čas, aj tento deň som mohol stráviť s rodinou, pekne v bazéne, niečo si poopekať alebo niekam ísť, hej. Takže tak, aby hneď na začiatok tohto videa sme si povedali, že čo a ako. Volám sa Marko Black, asi na mojom kanále, kde vidíš toto video, tak určite daj like, komentuj to, nezabudni odoberať tento kanál a pozri si aj ďalšie, respektíve predchádzajúce videá, ktoré som dal. Myslím si, že je to celkom fajn, aj kvalitný content, ale bez vašej podpory to jednoducho nejde. Takže ja vás vítam na tomto hlavnom dnešnom live streame, kde si ukážeme Automoto Festival Bokypovič v Prešove. Ideme rovno z hurta. Neviem teraz, či mám ísť pozerať, či sa mám ísť pozerať teraz na to, kto strieľa, alebo na to, že kto tu ide. Som zvedavý, či sa mi ešte pozdraví, či ma ešte spozná. Myslíte, že ma ešte spozná? Čo vy na to? Dáme to na stream? Konečne 18 000. Chceli by ste na stream toto auto? Lebo je to... Poďme, vylajkujeme to. Lajkujme to. Lebo pokiaľ sa to nebude lajkovať, bude zle. Kde to je? Prešov. Počkaj, doraz som tam. Čo si? Áno. Nemám už vôbec. Nemám už vôbec. Posledné dve som vám dal. Ale však keď ma tak, kde ešte uvidíte, dám urobiť určite. Som sa nepripravil na to. Hej. Ďakujem.
Ideme si dať kolečko a sa vrátime ku Peťovi. Takže ideme najprv na tie krásne auta. Hondu sme nevideli. Poďte to vylajkovať, kamoši. Janoskové auto je dnes na mojom YouTube zo streamu. Iná celkom mi to seká, mám pocit. Dajte mi vedieť, že ako vám to ide. Či stream je v poriadku. Brutálna 4.6 či 3.6. Tie krydla sa mi extrémne páčia, keď sú také. Kiko, díky pekne. Tu kúkaj, Kiko. Tie výfuky sú, že extrémne. Vyzerá to, že je po piči. Toto auto by som tiež chcel na stream. Tu sú nejaké pohrebníctvo. Pozri, stretneme sa. Hello. Dobrý deň. Stretli sme sa. Toto je tiež zaujímavá kombinácia. Výfuk brutalitný dal. Toto je zaujímavé auto. M2. V takom mramore s extrémnymi kolami. A s týmto tu. Toto je, že extrém. Čo vy na to? Toto auto, košickú scénu. Nevieš poradiť nejaké auto na začiatok? Taký Golf 2 GTD. Toto je zaujímavé auto. 595 pista. Ale toto tu, toto je, že extrém. Za mňa, že turbica. A idú teraz plamene, tak ideme tam. Bo idú plamene na moje auto. Musím sa poponáhľať. Nejaké rice. Maroš ST. Dúfam, že mi neojebe fóliu, more. Extrém. Extrém. Asi som ohluchol. Mám pocit, že som ohluchol. Čo ti dáva? Strašné bomby to dáva. Čo si fotíš, more? Ja mám tu auto. Akurát mi opálil fóliu asi. Tu je čo? Tu je tiež niečo zaujímavé pod kapotkou. 3 litr. Ty nebudeš turovať? A čo mám vyturovať? Ja nemám streľby ani nič podobné. Takže u mňa to je nuda, jak se říká. Voňa benzínu, kamo, asi mi pukol bubienok, more. Chcel som ho na stream, ale furt sa vyhovára. Ten Maroš ST. Toto máme na streame zvuk.
A mne sa, akože brutálne to je urobené aj všetko, ale mne sa to už tak nepáči, akože. Už také dosť babička za mňa. Skorej keby je, že také, tak za mňa skôr 190. Tu je 46 pekná, ja hovorím, že len farba je zlá. Pekné auto, ale farba je zlá. A toto je, že hrot hrotov. A toto sa vám pokúsim vybaviť na stream. Ideme nájsť majiteľa, kde ho vidím. Tu ide. Ale vyzerá to brutálne. Brutálne to vyzerá. Dal som tam ten 2.3 kompresor. Hej, počul som, jak si prišiel, že hneď kompresoriky, všetko. 319 koní mi to vyladil, Joži. Aha. To aj celkom to ide. Hej, vyzerá to brutalitne. Za mňa máš titul najkrajšie auto zrazu. A ty máš tu dať RS, nie? Hej, tam je kapota otvorená. No, takže dobavenko. Myslím si, že máte sa na čo tešiť. Tu je pick-upik. Ojoj. Ojoj. Dobrý deň. Was ist das? Kampaň doniesol aj to. Takže 4000 moje obrazy. Kde je ten? Odžubal ma. Pozri, tu je jaká V8. Zatiaľ nám povieš aspoň, že čo tu máme za motor? 4.6 V8 BMWčko, 360 koní, 500 Nm. No dobre, som zvedavý. Aj dvere by som mal zavrieť, nie? Dobre by bolo. Nemáš klimu. Veľa koní žere, nemôžem. Čo ti dáva? Extrém. Už som si myslel, že tam sme boli blízko seba. Nie, to tak treba. Čo ti dáva? Fú. Masaker. Masaker zážitok. Ale vôbec som sa nebal ináč. Ten prvý nástrel, jak to prvýkrát hodil, tak to sa mi zdalo, že ty kokot, že dosť blízko sme. Že myslel som si, že to udreme, ale nebolo to tak. Ináč to je úplne, ináč to vyzerá zvonku a úplne ináč to vyzerá znútra. Takže ďakujem fakt pekne každému, čo pozeráte tie streamy, lebo aj vďaka vám ten chalan ma zobral, hej, aby sme vám ukázali. Takže za mňa po piči. Po piči zážitok. Ideme sa napiť. Krátka trať, no. Tak ale nemáš tu asi, vieš, veľa čo riešiť. Ale fakt brutálny zážitok. Ideme ešte jedno kolečko. Ideme tu dať taký dzivý záber jeden na čajky, že by ste sa aj potešili. Ja zatváram oči, hej, tak si to užite. Hahaha. Užili ste si to? Nie, tak sa smiala more. Čo smieš? Idem, nejdem.
Fú, idem sa napiť, kamo, však som sa dogrcal skoro more. Ja strašne mám labilný žalúdok, som zistil. Toretto! Toretto! Tu je toto auto. Neukazujeme, to má byť na streame. Kedy budeme na streame? Nikto nevie. Sa pýtam tu ľudí, nikto nechce ísť. Nemáte? Až keď sa zbudujem vtedy. Hej? No dobre. Tak prídeme na brigádu. Koľko ľudí pozerá? 135, pozri. Keď aspoň 50 príde na brigádu. No. Podľa mňa paradzina. 10 eur na hodinu. Dobre. Idete tam pozerať? Hej? No, ešte kamioníky ideme poukazovať. Kamioníky sme neukázali. Od koľkej si tam? Vieš čo? Čaute, čaute. Čo ja viem, kedy som prišiel, ani neviem. Ani neviem kamo. O 11 dačo? Mohol by som ho zavolať a on je skade? Stade z Košic? Pošlite mi screenshot, aby som mal na Instagrame. Miluješ ma za tie streamy? Len za toto ma miluješ? To veľmi ľahko som si túto lásku zaslúžil. Poviem to žene doma. Poviem to žene. Ejha, aj tuto žije. Tuto žije. Áno, je z Košic, no dobre. Tak mi určite ideme, nuka. Spí tu takto? Kto by tu spal? Aj kamión musíme zavolať určite. Dúfam, že nebudem mať autorské práva porušenie do piče. Za tú hudbu, čo má zapnutú. Fuj, až tu je dym. Pozdravujeme aj Gretu. Ale toto, musíte uznať, že toto je najkrajšie auto zrazu. A bude aj stream. Moja sestra ťa sleduje na IG a je tam z roboty. Ktorá? Ešte ide tam čajočka hore? No dobre. Tu je ešte Januskové druhé auto. Toto by sme mohli tiež mať na streame. Toyota Tundra V8 5.7. Mohli by sme s tým ísť kde. Ne? Ešte tu ukáže Mustang. Fakt krásne auto, ale na piču farba. Nemôžem si pomôcť. Nemôžem si pomôcť. Chcem ísť tam do kamióna, ešte vám ukázať ten druhý kamionik. Bez topánok. No ideme tu do Scanie modrej. Táto vyzerá, že raketodielomätovo. Raketodielomätovo. Scania Šveden. Toto je babička. Ale čekuj tu, dnuka. Kámo, doma v obývačke nemáš takú koženku. Brutalita. Strašné prachy v tom sú preinvestované.